Milí priatelia našej školy, prešiel ďalší mesiac a my vás vítame pri aktuálnom vysielaní školskej televízie. Jún je mesiac kvetov, slniečka a tiež posledných školských výziev pre letom. Ale nebojte sa, nebudeme hovoriť o písomkách. Dnes vás naladíme na veselšiu vlnu. V tomto vydaní vás čakajú reportáže plné dobrej nálady. Ponúkame vám prehľad udalostí, ktoré sa v škole udiali a čo to vám naznačíme aj z toho, čo nás ešte čaká. Tak sa pohodlne usaďte, naladte si úsmev a sledujte, čo sme si pre vás pripravili. Začíname. V uplynulých dňoch sme mali česť privítať v priestoroch našej školy putovnú výstavu s názvom Ľudovít Štúr a Štúrovci, ktorú sme zrealizovali v spolupráci s miestnym odborom Matice slovenskej v Nasvadoch a domom Matice slovenskej v Nitre. Výstava priniesla žiakom jedinečný pohľad na život a dielo významného slovenského národovca Ľudovíta Štúra a jeho spolupracovníkov. Prostredníctvom informačných panelov, dobových fotografií mali možnosť nahliadnúť do obdobia slovenského národného obrodenia, ktoré výrazne ovplyvnilo našu históriu i jazyk. Súčasťou výstavy bol aj tematický deň, počas ktorého sa žiaci nielen zoznámili s významnými osobnostiami slovenského národného obrodenia, ale si vyskúšali aj rôzne úlohy. Od kvízov cez prácu s textom až po tvorivé aktivity. Výstava aj tematický deň obohatili vyučovanie a podporili záujem o našu históriu a jazyk. Vždy sa potešíme zaujímavej návšteve, hlavne keď sa zastaví v čase vyučovania. Kto nám zavítal tentokrát? Bol to lovec hradov, ktorý sa s deťmi podelil o svoje nevšedné zážitky z ciest po hradoch. Najprv potešil žiakov 1. stupňa, ktorým porozprával o svojich dobrodružstvách a odmenil ich tematickým pexesom. Nezabudol ani na žiakov 2. stupňa. Tí sa dozvedeli množstvo zaujímavostí nielen o slovenských hradoch, ale aj o tých zahraničných. Odvážni účastníci si za svoje otázky a odpovede odniesli milé ceny. Beseda bola inšpiratívna, pútavá a zanechala v nás chuť objavovať históriu a krásy hradov nielen na Slovensku. Ďakujeme za návštevu. Súťaže v škole predstavujú dôležitú súčasť vzdelávacieho procesu, ktorá motivuje žiakov k rozvoju svojich vedomostí, talentov a zručností. Okrem učenia sa nových vecí umožňujú žiakom prejaviť svoju kreativitu, samostatnosť a súťaživosť v priateľskej atmosfére. Naše ďalšie príspevky sa budú týkať práve tejto oblasti. Súťaž mladých záchranárov nie len športovým či vedomostným zapolením, ale dôkazom odhodlania, tímovej práce a pripravenosti pomáhať druhým v núdzi. Úlohy, ktoré nás v rámci danej súťaže čakali, preverili nielen našu fyzickú zdatnosť, ale aj rýchlosť rozhodovania, presnosť a vedomosti. Tím našej školy sa zdravotníckej súťaže umiestnil na krásnom 3. mieste. Mája sa v Nitre konala Slovenská korfbalová liga. Naša škola sa na tomto turnaji zúčastnila v kategórii U9 s najmladšími žiakmi do 9 rokov. Sily v danej kategórii si zmeralo 5 tímov. Naši žiaci odohrali 4 zápasy s družstvami z Nitry a Prievidze.
Zároveň mali možnosť stretnúť sa s reprezentantmi Slovenského korfbalového zväzu a sledovať zápasy starších hráčov. Vďaka svojej húževnatosti a športovému nasadeniu získal na tomto turnaji prvé miesto a zlaté medaily a v rámci Slovenskej ligy si priniesli domov zaslúžený pohár. Ďakujem rodičovskému združeniu pri základnej škole a rodičom súťažiacich detí za podporu a možnosť reprezentovať našu školu a mesto na tomto turnaji. Našim mladým športovcom srdečne blahoželáme a prajeme ešte veľa úspechov. Futbal patrí medzi najobľúbenejšie športy na svete. A inak to nie je ani u nás na škole. Počas turnajov si žiaci zmerajú sily, preveria svoju tímovú spoluprácu a predvedú svojho športového ducha. Turnaj nie je len o víťazstve, ale predovšetkým o radosti z hry, férovosti a priateľskej rivalite. Naše žiačky sa zúčastní futbalového turnaja dievčat Čalovci. Sily v tejto športovej disciplíne si zmerali tými 8 základných škôl okresu Komárno. V tomto finále naše dievčatá tvrdo bojovali a ukázali svoju húževnatosť a podali vynikajúci športový výkon. Umiestnili sa na 2. mieste. Mája aj chlapci naháňali loptu po trávniku. Zúčastnili sa na futbalovom turnaji chlapcov v Komárne. Do súťaže v tejto športovej disciplíne sa zapojilo 23 tímov a vo finále si napokon merali sily 4 základné školy okresu Komárne. Chlapci predviedli vynikajúci športový výkon a umiestnili sa na 3. mieste. Nášmu tímu blahoželáme a tešíme sa na ďalšie športové zážitky. Milí diváci, je nám jasné, že slovenská ľudová pieseň ešte zďaleka nepatrí do múzea. Práve naopak, žije si svoj vlastný koncertný život v hrdlách našich mladých spevákov. Prišli sme, zaspievali sme, zvíťazili sme. Smelo môžu vyhlásiť žiaci, ktorí sa zo školského kola speváckej súťaže Slávy Slovenska prebojovali do kola okresného. Talent a cit pre ľudovú pieseň opäť dokázala Natália Naďová, ktorá sa vo svojej kategórii umiestnila na výbornom 1. mieste. Onedlho nás bude reprezentovať na krajskom kole v Nitre a my všetci jej budeme držiť palce. Nesklamal ani Damián Saleš, ktorý získal krásne 3. miesto vo svojej kategórii. Najmladšou účastníčkou súťaže bola prváčka Lea Nemet a tiež bodovala. Získala pochvalu poroty. Program Školské ovocie sme v našom vysielaní už párkrát spomenuli. Ide o európsky program, ktorého cieľom je zlepšiť stravovacie návyky detí a zvýšiť spotrebu čerstvého ovocia. Chrumkavé jablčká sú pre nás už samozrejmosťou. Pochutnávali sme si na nich počas celej zimy. Máj je však mesiacom, keď Emilových sadoch dozrieva čerstvé ovocie. Na náš stôl, konkrétne na školské lavice, sa teda dostali aj čerstvé vitamíny, tie najsladšie jahody, ktoré nikto nedokázal odmietnúť. Boli naozaj výborné. No a z dnešného vysielania to bolo od nás všetko. Pomaly prepíname na letný režim. Slnko, voda, nanuky a žiadne písomky. Milí diváci, posledné slova Filipovi neverte. Slnko, voda a možno aj tie nanuky sa týkajú hlavne žiakov 1. stupňa, ktorí sa v júni tešia na plavecký výcvik. O tom, ako sa im plávalo, o tom, ako dopadol kultúrny program Jarné kúzlo detí a aj o ďalších školských aktivitách vás budeme informovať opäť o mesiac. Nezabudnite si nás preto naladiť aj na budúce. Zatiaľ dovidenia.